Pelare, ci ho detto vari tirini, ci sono po' da rita kosačka po osobi normálne zmyselne. Jasné, strašne sexy kosačka. No, akurát blbé je, že som dostal zakázku a to auto, čo stojí von, potrebujem vpratať sem. Čo? Tebe sa už rozbehol biznis, no to je super. Áno, tak zatiaľ je to iba jeden kšeft. Rozumiem, takže potrebuješ tú kosačku dať dozadu. Dobre, tak ti pomôžem. Čo, nie, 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 dozadu. Potrebujem, aby si si ju odviezol. Akože odviezol teraz hneď? Uh-huh. Gríško, toto nepôjde. No to bude musieť ísť. To auto potrebuje mať tu. No dobre, ale keď som ti už sem doviezol, tak som si myslel, že to bude najdlhšie. No tak to už vôbec nie. Gríško, ale ja ju nemám kam dať. Pozri, opravil som ti kosačku, takže si ju odvez domov. Dobre, toto je dielňa, nie parkovisko. Domov, no a keď ju doveziem domov, tak Svetlana ju hneď predá. Krišo, prosím ťa, ja som teraz po infarkte. To srdce ma pobolieva, aj chlopňa. Ale nepreháňaj, prosím ťa, prosto si ju odvez domov. Krišo, a kde ju mám parkovať, čo? Niekde v lese, aby ju Svetlana nevidela? Prosím ťa, toto mi nemôžeš urobiť. Ale čo to hovorí? Veď teraz ťa obskakuje o 106. No, to by ti neurobila. Pozri sa, tuto máš. 80 eur. Menil som klinový remeň aj tie nože. 80 eur? Krišo, ale to som si mohol kúpiť novú. No, tak si mohol kúpiť novú. Ja, Jerguš, akože prepáč, že ja mám úver. Nebudem opravovať zadarmo. Pozri sa, bol som tvoj prvý zákazník. Pomohol som ti rozbehnúť kšeft. Vďaka mne tu teraz opravuješ auta. Jasné, lebo tá kosačka je zázračná, všetkých hypnotizuje. Dobre, keď ti tak veľmi zavadzia, tak si ju vezmem. Ale peniaze ti teraz nedám, lebo nemám. Dám ti, keď budem mať. Ale ja potrebujem peniaze. Krišo, sklamal si ma. Veľmi. Otváraj.